No ako pohybový priateľ, dal si tohto roku aspoň 300 predsavzatí, čo budeš meniť na sebe? Čo bude iné a strašne funkčné v tvojom živote v novom roku? Kde si dal? A čo pohyb? Riešiš v tomto roku aj pohyb? Chceš byť taký troška funkčnejší, vitálnejší, veselší, produktívnejší? Chceš, že? Tak skús sa nad sebou zamyslieť, čo ti slovo pohyb evokuje, či je to nový tréner, nová trénerka, nové elastiaky, nové tričko, nový proteín, alebo nový prístup všeobecne k pohybu ako takému. A pohyb môžeš dokonca podporiť aj tak, že podporíš náš projekt svojim palcom hore, sa to volá like, alebo volajú to v ústave jazykovednom aj páčitko. Takže páčitkom môžeš podporiť náš projekt, keď sa ti páči. Keď sa ti nepáči, tak tam daj nepáčitko. Bude to pre nás signál, že sa ti to nepáči. Nám je to síce jedno, ale vo finále sa aspoň vyjadríš. Dobre? Tak, všetko dobré, pohybu zdar a čakáme tvoju podporu. Aj tak podporíš pohyb. Ak nie svoj, tak aspoň ostatných. Tak to prezdelej u kolegov v kolektíve. Nech je sranda. Dobre? Všetko dobré, servus, čau, pohybu zdar, ahoj.